Zdravím vás, v minulé časti sme si pozreli zlatého budhu s 5 tónami zlata, ktoré sa na ňom nachádzajú v tomto chráme. A nachádzame sa v Chinatowne a my sa ideme teda pozrieť na to čínskeho mesta, ako tu ľudia žijú, aká je tu atmosféra. O chvíľu sa budú vyťahovať von všetky tie vozíky s jedlom, čiže street foodové vozíky. A majú tam že vraj pribehnúť aj opice, ktoré tam pravidelne pribehnú a sú krmené. Tak poďme pozrieť Chinatown a krmenie opic. To je tento raz čínsky chrám, takže Číňania sú po celom svete, sú aj v Tajsku. A priamo v Chinatowne. Zrejme sa tu opäť platí nejaký vstup. Je to opäť, vidíte, oni tiež majú v kultúre zlato. Tentokrát už je pridaná aj červená farba. Ale popravde nechce sa mi tam ísť. Už som presítený v tých chrámov. Vždy sú to iba sviečky, vyčaškané niečo na zlato. V podstate vždy to isté. A neviem, čo odo mňa chcú, ešte budú chcieť nejaký oný certifikát. Ideme ďalej. Takto sa Číňania strávajú tu, normálne reštaurácie tak fungujú, že si plesknú stoly na chodník. Je sa tu jedálne závodná, jak u nás, tak aj tu majú niečo podobné. Malý chlapček na motorke, čínsky. Takéto malé deti sa tu bežne vozia, pozrite aj sedačku tam tuším mám vpredu. Vedľa mňa už môžete vidieť také typické čínske stavby. Ja som aj rozmýšľal, teraz som sa na chvíľu zamyslel, že prečo tam majú, že každé poschodie musí mať strechu a nie iba to horné. Takže dal mi to taký význam, asi to je pravda, že keď prší, tento hlasným motorom normálne sa nepočujem. Veľa aut ide akurát. A o chvíľu to ale stopne, o 6 to majú zatvoriť. Že keď prší, tak vám nenaprší do okna a na stenu. Tá stena asi není až taká podstatná, možno to okno, keď máte otvorené. Lebo znižuje to dosť výrazne ten uhol pádu tej vody, ak máte na medzi každým poschodím strechu. Čiže toto by mi dávalo zmysel. No a tu máte normálne tajské autobusy. Vidíte. Naskočíte do otvorených dverí a idete. Babka sa vezme z roboty domov. No a ďalšiu vec, čo som si všimol, toto som nevidel v Tajsku, ale Číňania to asi obľubujú a Japonci som si všimol tiež. Pozrite na to. Oni majú proste budovu, hej, za chodníkom a z tej budovy si urobia železnú konštrukciu, aby zasahovala do cesty, lebo tam vlastne ničom nevadí, ale tá reklama nejakú hodnotu, hej. Či už ju prenajmujú niekomu, alebo promujú svoj biznis, to je jedno, ale má to nejakú hodnotu. A všetci, čo prichádzajú, tieto autá, to vidia. Čiže vymysleli nejakú ako keby dieru na trhu, alebo nejakú v systéme, že proste tam si to dáme, nikto nám nič nemôže, lebo stojí to na našom pozemku, smeruje to z nášho pozemku. A to, že to ide na cestu, koho to má zaujímať, hej? Otázne, ak sú postavené tie zákony. Ďalšia železná konštrukcia, ktorá zasahuje na cestu. Rovno až nad prvý pruh. A idú motorkári, musím si dávať pozor, aby ma nezrazili. Presne takéto vozíky tu pripravujú, ktoré potom vysunú do cesty a nehajú tu jeden voľný pruh pre auta. Na to sa teším. Len musíme si ešte počkať, takže prejdeme tú ulicu nakoniec. A ja si niekde odpočiniem na nejakej kavičke. To je najlepšie, keď ste unavení, keď neviete čo, sadnite si, ukľudnite si, dajte si kavičku, pogooglite si čo treba a poďte ďalej na nejaké zlatníctvo čínske. Tu už je to také divokejšie.
Ako keby sme sa stále približovali k centru. Aha, tu ešte lampičky. Tie vozíky majú všetko. Svetla elektrické. Kolesa. Jeden, dva ľudia to operujú. Niektorí to nosia priamo na motorke, na motorkách. To sú tie typické čínske obchody, no. Samé čínske farby. Červená, žltá. Vedľa mňa je auto, už vyloďuje stoličky, také staré. Tu si pripravujú polievky, jedlo. A vyzerá to na veľmi dobrý zážitok. A je zvláštne, že túto, presne túto príde, ak sú tu samé takéto staré budovy špinavé. Že sa to tak rozmohlo. Aha, tu človek zakryl celú značku dážnikmi a jeho výrobkami. Zlatnicu to som si všimol, že druhé na rohu. Lebo pokrýva dve ulice. Takže zlatníctvo preplatilo tie nižšie reštaurácie tak, čo majú menšie tržby. Berú si tie rohy, lebo sú lukratívnejšie zrejme. Hej. Niekto prichádza odtiaľto a spadá zlatníctvo. Ale keď máte reštauráciu tam, tak tú reštauráciu nezbadáte, keď prichádzate odtiaľto. Zlatníctvo zbadáte aj odtiaľ a odtiaľ, zo všetkých strán. Prví ľudia už večerajú, obedujú, olovrantujú. Dievčatá. Tu sa nakladajú nejaké vajíčka. Čo to je? No. Čínske lampióny. A ja už som to cítil z diaľky. Jak sa to volá? Squid. Je to po anglicky, po slovensky. Je to hlavonožec. Ne, chobotnica a hlavonožec. Pozrite, koľko ich tam je. Ja som to jedol v Pattaji a nemal to nejakú chuť. Nejakú, že čo by som si dal znova. Tam akože meso alebo čo. Dajú na to korenie. To korenie je asi dôležité. Týmto ochutia. A možno lacné meso, kvôli tomu to je také populárne tu. Alebo kto vie. Toto mi je trochu ľúto, takéto babičky, keď vidím, jak predávajú. Aj keď možno väčšinou je to kvôli tomu, aby zarobili peniaze, ale možno niektoré babky to robia len tak, lebo sa doma nudia a vybehne si. Ale tuším, tam ani stoličku nemá chúďatko. No. A majú tam zavesenú aspoň. Aj. Takže aspoň tú stoličku si doniesla. Si všímam, že postupne tie stánky sa posúvajú viac a viac do cesty. Takže zakryli jeden pruh, pomaly už zakrývajú druhý. Za chvíľu už nebudú vedieť, kade prejsť. Normálne vytlačia tie stánky auta. A zase tie reklamy do cesty. Nad cestou. Takže čo ja viem, je to až taký veľký vizuálny smog. Aj tak by tam nič nebolo. Niekedy je diskutabilná, bo niekedy tá reklama dokáže byť krajšie ako to samotné, čo by tam bolo, hej. Neviem, vypovedzte, aký je váš názor na to. Začína to tu nejak fakt už divočieť. A všimnite si túto náľavu, ak prejdem teraz s kamerou, to je, prosím pekne, autobusová zastávka, takto tu ľudia stojá na zastávke a čakajú na autobus. Hej, po takúto reklamou čakajú na autobus. Grand China, to je asi hotel. Vyzerá dobre, relatívne dobre, ale že by som tam išiel zastaralo, ale že by som tam skôr staro ako zastaralo. Vyzerá, že sa napríklad o toho niekto stará. Ale že by som tam, ma to lákalo tam stráviť noc, tak to v žiadnom prípade.
sme odbočili do nejakej bočnej uličky. Tu už to celkom žije. Napriek tomu, že stále nám zostáva nejaký čas. Dokým nabehnú opice. To je celkom dosť fascinujúce pre mňa, lebo pozrite, aké jedlo. Lebo sme v centre mesta, 11 miliónového mesta a naozaj tu behajú aj divoké opice. To je dosť také nezvyčajné však. Potkany OK, divoké psy OK, divoké mačky OK. Ale opice, čo všetko ukradnú, čo vidia. Napríklad by mohla zobrať túto topánku, hej. Alebo hocičo. Myslíte na ten počet káblu. A tam tie byty. Tam niekto býva tiež. To je brutálne. Zde aké ryby. Tmavé uličky. Hrdzavé lavičky úplne staré, železné. Zvláštne, že keď niekto robí biznis, že neinvestuje aspoň tých pár eur alebo pár peňazí na to, aby to aspoň trochu vyzeralo a prilákalo tých. Však to, tá investícia je prakticky 100% návratná, návratová, alebo vďaka tomu vám príde viacej zákazníkov a to sú automatické premieny a zarába to. A keď už máš peniaze na ten tovar, aby si nakúpil ten tovar, tak musíš mať peniaze na tie, na farbu, na tie lavičky, ne? Také mŕtve. Mŕtvejšie uličky. Rôzne pachy tu je cítiť. Dosť často. Všetci majú rúška. Nikto tu nebol bez rúška. Vidíte? Toto je napríklad normálne, hej? Je tu mačka poličná. To je normálne. Ale opica. Opica. Utekaj. Utekaj. To už nemá kam. Aha, tam má miestečko, tam má vodu, vidíte? A tu dvere, to je mačací brlo. Už sme na koniec, tu sa to rozdeluje na tri uličky. Jedna je táto, druhá táto, tretia táto, my ideme touto. Pozrite, ľudia to aj tak nemajú problém jazdiť na motorkách v takýchto mini uličkách. Spôsobom tu fiče, šiltovkový obchod. Ja by som si možno kúpil jedno tričko. Také biele tričko by sa mi zišlo po dlhom čase. To, ktoré som kúpil v Egypte, už nejak dosluhuje. Že také požužované všelijaké. Kedy, hello. A mačka tam iba sedela a pozerala do steny. Takže čo je? Prečo tá mačka pozerá do steny? A v zápäti sa otvorili dvere a prijavili len ten typek. Myslíte, ľudia tu proste behajú na skutroch. Niektorí idú aj dosť rýchlo. Dosť bolo týchto mini uličiek s čínskymi obchodíkami. Ja som sa... Ja keď som bol malý, ja som bol vláčaný po miletičke dosť, bábkou aj mámou a tam som sa toho podľa mňa presítil na celý život týchto malých čínskych obchodíkov. Takže ideme späť na hlavnú cestu. Ideme na opice. Čo je čo? Hello. How are you? That's your cat? Yes. Okay. Yes? Oh. Nice cat. Sick. This is sick? Sick, yeah. What's wrong with her? No. Že vraj táto mačka je chorá, lebo každý deň chcem chodí krmiť, ale nechce jesť. Takže asi je chorá, pretože nechce jesť. You come from? Europe, Slovakia. Oh. Že odkiaľ som, zo Slovenska. Yeah. Ježiš, táto má aké modré oči, ukáž? Ne, neutekaj. Jak to polujú po tých holuboch? Do they eat the pigeons? No. A hneď tu je ďalší chrám. To čo to je za chrám zase? To je asi ten čínsky, alebo čo to je, neviem. Nie, to je thajský.
Vidíte, tu nejakí ľudia takto bývajú. Aj. Žijú tu v symbióze s holubmi, mačkami, Budhom a chrámom. Tieto tu krmí všetko, holuby aj mačky. Tie holuby sú jak živá klíma, hneď ma tu tak ofúkol taký svieži závan. Vidíte, tu je ďalší taký nečakaný chrám. Ideme len tak rýchlo pozrieť, čo sa tu nachádza. Aha, nejaké dvere. Dobre, tam sa mi asi nechce ísť. Ľudia sa tu opäť vyzúvajú. Aha. Ale toto je úplne celý zlatý dom. Som ešte nevidel. Zlatý dom. Troje štvor poschodový. A veľa audie tu, neviem čo sa tu vykonáva. Modliť sa sem predpokladám nechodia na tých autách, či? Na čo sem akože? Nerozumiem tomu moc. Ale je to tu pekne, šaolínsky mníchovia. A tuto, pozrite, tu je mačka ďalšia, tu nejaká bola. A tu zlatý dom. Neviem čo je, toto je súčasť chrámu, kto tu žije. Ale má celkom peknú záhradu, by som povedal. Aj zajace tam má. Trochu mi to pripomína tie japonské záhrady zo San Francisca, kde sme boli s Davidom. Vlastne to video teraz nemáte moc jak vidieť, lebo YouTube mi... To je jediné video, ktoré mi YouTube stiahol a neviem prečo. Čo špalia sviečky. Chcem sa pozrieť. Aha, toto čo to tu strieka? A tu ostriekalo nejaké covidové antiseptikum. Wow, toto tu je pekné. Zase nejak veľa sošiek. Tie sviečky dobre voňajú. A tu môžem buchnúť do bubna, ale neviem, či to nie je automatický poplatok nejaký. Jak v tých stribaroch. Toto nemyslíš vážne. Toto je mŕtve prasa, hej? To je koža z mŕtvého prasaťa. Diviak. No, tak diviak to... Už no, taký starší vyzerá byť. Aj aspoň žil dlhší život. Ako priemerný diviak. To je to čo, jaskyňa? Vyzerá na nejakú jaskyňu. Máte tam aj reprak. Aha, jaký reprak. Umalo vybudovaná jaskyňa s budom. Áno, a fontánka. Vedľa mňa išiel mních, ale nepovedal nič. Pozeral na mňa dosť čudne. Krásne drevené schody, ale... sa mi moc nechce ísť popravde. Ako som hovoril, lopice, mačky, ale aj potkany. Pozrite, koľko potkanov tu je. Aha, jak čekajú. Čo? A tie mače, potkanie diery, koľko ich tu je. Normálne vidím po tých stromoch, jak sa tam míhajú aj hentam, vidíte? Aha, tu je aký veľký. Miška, myšička, poď sem. Ja im tu prispiem jednou plechovkou. No. Aha, malé potkaníky. Malý potkaník. No i akú rodinu, človeče veľko. Tam vzadu. Pozrite, ak sa to tam hemží. A tu malé potkaníky. Ešte bojazlivé. Smrdí to tu ksánkami ináč. Asi od tých potkanov. Jak tu vozia. Celé to tam majú prelezené. Tu majú zdroj príjmu. Tu majú bydlisko. Ako im je dobre. Pozrite, aký veľký prúd. Čo to tu je? Čo? Jak sa tam skrýva.
Ten mu vliezol do auta. Normálne do motora vliezol podkan. Ty vole. To som ešte nevidel. Tuto v tej červenej škáre, tak tam mal, tam bol podkan vo vnútri. A ďalší zo spodu. Vidíte ten chvost? A tu je ďalší chvost. Tuto, jak potrčí. Aha, tam ďalší, vidíte? Niekto mu hodil kus mesa a kosti a on si to niesol až odtiaľ. Toto auto mu ho vyrušilo. Tak to zobral do papule a priniesol si to sem. A jak som sa na neho pozeral, tak táto mačka išla cez cestu a nejaký tajec do nej kopol. Kopol je do zadku. Ona nadskočila. Takže už chápem to, čo mi hovorila na tom ostrove Kopanita. Tie dvojičky, že uderajú do nich alebo kopú tajci. Bol som prvýkrát toho svedkom. Pozrite, ak sa ona... Tak si vychutnáva pouličný pes mesko. Tuto v tej čínskej štvrti ste svedkom takého toho, tej hierarchie. Prví sú ľudia, potom sú psi, hej. Tu už číha mačka, ktorá by sa tiež rada najedla, ale prvý je pes, on je v hierarchii vyššie. Ale keď prídu opice, tak padne aj ten pes aj s mačkou o stupienok nižšie, pretože opica síce asi nezbije a dokáže ho kúsnuť psa, ale je oveľa rýchlejšia, všestrannejšia a dokáže mu zobrať to jedlo. Takže v hierarchii vyššie, lebo keď príde opica, ona mu to jedlo zoberie a ten pes nič nezmôže. Bude bez jedla. A mačka čaká na korisť. Čaká, sleduje, kedy ten pes odíde, alebo sa nebude chvíľu pozerať. Aby uchvatla ten kus mesa, kus kosti, ktorý je väčšie od nej a mohla sa nájsť. Food market už sa rozbieha, už to tu svieti. A ja si asi sadnem na jedno pivko. Keď nájdem nejaký pekný stol, odkiaľ budem môcť všetko stolkovať, pozerať, pozorovať. A nebudem zadimený, vyčmudený nejakým sepiovým mesosmradom. Ako teraz má tam niekto nejaký zasiahol. Ideme sem, ale nemajú tu asi piva. Sadol som si a našiel som dobré miesto. Pozrite, tuto vidím na ulicu všade. Mám pivo za 2 eurá dačo, veľký čank. Tak opúšťame toto miesto a vlastne naučil som sa ďalšiu vec, že starnem veľmi rýchlo, lebo po 2 pivách som sa strašne opil. A neviem rozprávať, takže je veľmi otázne, ako nasnímame opice a ako vlastne dokončíme tento vlog. Mal by som si dať možno niečo na jedenie, alebo ja neviem. No a mám pocit, že taxikár ma trochu oklamal, lebo že po 6 hodine. A tu mal byť iba jeden pruh otvorený, ale sú stále nejaké 3 otvorené. A nevidím opice. Pospravoval som s týmito dvoma, ja neviem, či sú to policajti alebo sekuritiaci, že tu nie sú žiadne opice. Ako. Tak som ma tu driver oklamal. A hneď mi ukázali, že mám si dať rúško, že veľa ľudí tu má asi covid a neviem čo. A chlapci, ja už mám covid za sebou. Tomorrow? You go to... What is it? Žiadne opice, tu hneď zastavili nejakého tuptukára, že á, nejaké pekné oblečené dievčatá. A you work in planes, yeah? A hneď kamoška zobrala. To sú nejaké letušky, alebo čo sú to, ja neviem. To si ide, to je dievča oblečené. Počkaj, čo som to chcel povedať? Ja chcel som povedať, že... No, čo som sa... Ja, že tu nie sú opice, ale zastavili tuktukára a ten ma zajtra zoberie na opice, ale to už nemám záujem, lebo zajtra ja nebudem mať na to čas. A opice už sme videli, ja som chcel vidieť, ako tu kradnú jedlo v centre mesta, no, ale tuktukár ma oklamal, takže... Vlastne čakal som, že toto bude také divokejšie, no a... Čo ja viem, ako svieti to tu, okej. Okay. Je tu jedlo, okej, okay, ale... Nie sú tu opice, nie je tu zablokovaná cesta.
Tam už nikto není, takže pôjdeme späť zase. Reklamy začali svietiť, tu nejaký hotel začal svietiť. Toto dievčatka ak vie hrať. Nie je to fake, že? Lebo videl som veľa fake videí. A neverím, že také malé dievča dokáže tak hrať na klavír. Musí byť nejaký fake. Nejaký klavírista by mal povedať. A niečo jej hodíme. Hodíme jej stovku. Také 3 eurá. Aj rúško má poďať dievča. Ja to vôbec neohrozuje, ten covid. Tam je extrémne nízka úmrtnosť. To. A v rúšku tu hrá. Zaprechádzate takto po Chinatowne a mladá virtuózka, hej, ona koľko má? 7 rokov? A podľa mňa, ja neviem. Dajte mi vedieť, či to je fake alebo ne, ale zdalo sa mi, že to hrá dobre. Oni vám tu občas hovoria niečo po tajské, vôbec nerozumiem. Niekedy povedia niečo po tajské a zasmejú sa, hej. Aj ona, aj tá samotná, čo to hovorí, aj všetky okolo. Ja osobne som nikdy nepovažoval Číňanky za príťažlivé dievčatá, ale nájdu sa aj pekné ako. A ďalšia vec, čo keď už sa mám vyjadriť v Číne, tak by som spomenul iba povedal jednu vec, že ja si myslím, že do 10-20 rokov Čína bude tak dominovať svet, že to je jedno, či USA, Amerika, Európa. Aj keby sme sa my všetci spojili USA, Amerika, Európa, teda USA, Rusko, Európa, nebudeme stačiť na Čínu. Tá Čína ide tak hore, neuveriteľným spôsobom. Vyše 1,5 miliardy ľudí, čo majú jednotný systém. To proste pôjde hore. To vo všetkých oblastiach bude dominovať svet. Ďalšiu vec, ktorú si môžete všimnúť, oni na tých Číňanov tak ich ustrachali. Oni majú všetci rúška. A keď tu stretnete Európanov, tak polovica z nich nemá, alebo možno aj väčšina nemá. Ale tých Číňanov tak, nechcem hovoriť to rezolútne slovo, že zmagorili, ale tak ich ovplyvnili, že pozrite, všetci majú rúška. Tu máte Európanov, nemajú rúška. Tu sú Číňania. Jeden za druhým. Rúško. Vonku, hej. Výnimka aj keď jedia, vtedy nemajú. Tu je ďalšia violončelistka. Tento neviem, kto je, no. A môže byť aj Čína, ne, nemusí. Čínsky umelec. Tými opicami má teda ten tuktukár pekne vypiekol so mňou. Pekne so mňou vypiekol a... Ale akože... Keď už tam dajú tie reklamy, aspoň pekne svietia, však nejaké svetlá a tak. Čo samozrejme im pomáha taktiež, zarába peniaze. Keby to nebolo osvetlené, tak to není vidieť v noci a vtedy neplní účel. Čo toto je čínske mesto, Chinatown. Takto sa chodia Číňania baviť, sadnúť si. Buď na alkohol, alebo sa poriadne nájsť. Vidíte, ako chalujú všetci. To tie one, morské plody. Dávajú si do nosa morské plody. Toto mi trochu vadí na tajských dievčatách. Kdekoľvek idete, iba vidíte, ako chalujú. Jedno, či to je predavačka, alebo barové dievča, alebo čo. Fúr chaluje nejakú zeleninu, nejaké chrobáky, nejaké mesa a tu si to pchajú do úst. Ja keď idem jesť, tak sa snažím to jesť tak niekde pomimo ľudí, hej.
Oni úplne na verejnosti, hej. Sa niekto fotí, ja som bol v zábere. Takže... A vidím, že Šrianky v tomto nie sú moc rozdielne. Oni pár zde chytia tu toto šparátko s tým mesom a dajú si to dolu. Inak zvláštne, keď idete na Miletičku, ok, tam si vyberete, že idete na Miletičku, ale tu sa prakticky brodíte na ulici medzi obchodmi, čínskymi stánkami a normálne tady to neviem prejsť. Okay. Tu si rozložia na ulici takto stánok. A obchodujú, robia biznis. Nejaká mačka, ktorá čaká na jedlo opäť. To musím obchádzať. Takéto tenké miesto tu mám na to, aby som prišiel. Môžete kúpiť okuliare. Za 20. Wow. 20 bátov. 1 petina z 2,70. Strašne málo. No je to zážitok ako. Ja to odporúčam sa sem. Takto, ak to tu teraz svieti všetko. Je to celkom zaujímavé. Vypiť si tu, sadnúť si s kamarátom alebo s kýmkoľvek sem prídete. A je to dosť zážitok, si myslím. Okuliare za 20 bátov. Že tuto mi ide vidieť, ale moju kamera, ide mi budúcnosť moju, že na najbližší rok vyčítať. OK, so what I have to do, čo musím urobiť? OK. What do I have to do? OK. Use a left hand. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5? Yeah, only left hand. Only? Yeah. And now from here or from here? Yes. OK. 5? 5? 5? And 4 and 5. 5, okay. OK. And you think about your name in subconscious. Name, your name in the subconscious. What is subconscious? In your mind. In your mind. Nejaké meno si mám pomyslieť, yes. Tak pomyslím si... And choose 7 cards. 7 cards? Yes, only left hand. Takže mám si pomyslieť nejaké meno. 1, ja som si pomyslel. 2, 4, a že mám teraz vybrať 7 kariet. 6, 7. Okay, open this, only left hand. Only left hand, že iba s ľavou rukou to môžem otvárať. For you? Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And you have 6 good cars. Huh? And you have 6 good cars. Že you máš 6 dobrých karet? And one bad card. A jednu zlou kartu. I tell you the real thing, okay? And this one, Knight of Wands, is mean your income will better next month. Next what? Yes, next month, your income. Next month? Yes, you better. Oh, okay, takže ďalší mesiac budeme lepší príjem. And this one, the high PSS, is mean you don't have disease on you, in your body. To je dobré, to je veľmi dobré, že nemám chorobu vo svojom tele. OK, thank you, yes. OK. And this one, fewer for two is mean next year you will have more customer from abroad.
Že bude mať viac zákazníkov, čiže asi odoberateľov. OK, ďalší rok. OK, perfect. And this one, S of one, is mean you will have more property next this year. More what? More property. Poverty. Yeah. Bude mať viac bohatstva, OK. And this one, pair of souls is mean no accident. Žiadny accident. Yeah. Takže nič sa mi nestane. Môžem skutrovať na kolobežkovať. Yes. And this one, pair of cups is mean you are long life and no and good health. OK, dobrý život a dobré zdravie, to už mi hovoril, no. Ale hovoril, že iba na rok a teraz mi povedal, že do konca života. The death is mean careful about co-worker. Co-worker? Yeah, some co-worker. Takže mal si dávať pozor na svojich, jak sa to povie po slovensky, kolegov, no. Čiže Matúš, dúfam, že mi neprinieseš COVID o 2 dní. No, OK, yeah, thank you. Nothing. Takže idem mu dať 100 bátov, čo sú 2,70 €. Thank you. I okay. 100? Yes. You have changed from 1,000 now. Idem mu vydať. Dobre, idem mu zaplatiť. Yes, okay. This okay. 100, okay. Thank you very much, I appreciate it. Yeah, thank you very much, I appreciate it. Pozitiv, tak tu. What is your name? Lunka. Lunka. Nice to meet you. Nice to meet you. Very nice to meet you. I hope to see you again. You working every day here? Yes, every day. How long? SF, 6 PM to 9 PM. Okay, od 6 do 9. But how long you been working here? How long? How many years? 10 years ago. 10 years? Yes, 10 oh, years. Wow, nice. Only on Monday stop. Only one oh, okay. Week. Okay, and nice. 6 days I work. Okay, nice to meet you. Okay, thank it's you nice very much. Yeah, thank you very much. Takže robí tu, koľko hovoril, 10 years? 10 rokov tuším. No, tie piva stále robia svoje, že 10 rokov tu robí a medzi 6 a 9 vám tu vysvetlí budúcnosť, no. Takže nemám žiadne choroby v sebe a ja už si to nepamätám. Potom si to budem musieť ráno pozrieť na videu, že čo mi to vlastne povedal. Takže ale znelo to dobre, iba jedného diabla som si vyťahol, no. Čo tu to máme nejaké... Ty vole. Guličky. Podľa mňa sú to kuracie guličky. Chicken. Nechce byť na kamere asi. Ideme ďalej. Teraz tu pijeme s týmto typkom a s touto, no, čo mi predala piha. A tu jašterička malička, za ňou bola matka, veľká jašterica, skovala sa. Čakaj, kde je? Oni milujú tie biele steny osvetlené. Ak ste to hlavné ulice, ono je tu veľa takýchto odlahlých uliček. Tam je tiež akože to ten Chinatown. Ale táto je napríklad úplne mŕtva, tie druhé boli tiež akože viac živšie, ale tiež tam nebolo nejak veľa svetla. Mám pocit, že sme prišli opäť na druhý koniec, takže... Takže až teraz sa asi s vami definitívne lúčim. Vidíme sa na budúce v ďalšom vlogu.